Takže dobrý deň, vítam vás. Kolega Pandrusiho? Johnson, Vitek Kropníka. a chceme sa vám všetkým poďakovať youtuberom a aj Gogovi. Je fakt dobrý a mám ho veľmi rád a chcel som povedať jednu otázku, že je fakt dobrý. Aj o tom Facebooku má pravdu. A viem, že má pravdu a je to tak, ako hovorím, no. Nedokážem si to vysvetliť, ale má pravdu. Tadaši. Takže nie je žiadne tátoši, ale piči a ideme na to. Takže auto tuto ide pri nás a nejako má chce zajebať, ale neskúsalo to, no. Ale chcelo ma odjebať, skoro ma odjebalo. Tadaši. Ja si musím potiahnuť Tadaši. cigaretky. Tadaši. Ahoj, som tvoj Bajmax. Toto je, no, Som tvoj zdravotný robot. toto je naše prvé video. Som Bajmax. Video. Zdravotník. Prvé video s mojím kamarátom. Prvé video. Ideme dávať na YouTube. Takže, a keď nebudú lajky, tak nebudú lajky. Ani a odbery, keď nebudú, tak nebudú. No, ja som to iba tak dal zo srandy. Ja sa volám Johnson Tadaši. Baptista a... Tadaši. Baptista. Tadaši. Takže Tadaši. Buta. Ale som mal obsadnuté slipy, takže... Allahu daj vlahu. Výgoj.